Slovensko je už 20 rokov členom Európskej únie. Najvýznamnejších európskych inštitúcií je 7. Samozrejme, okrem parlamentu tu ešte máme Európsku radu, Európsku komisiu, Európsky súdny dvor, dvor auditorov a Európsku centrálnu banku. Medzi poradné orgány patrí napríklad hospodársky výbor a sociálny výbor, ale nemôžeme zabudnúť aj na regióny, preto tu máme aj výbor pre ne. Európsky parlament má celkom 3 sídla. Takže ich neváhajte kontaktovať so svojimi nápadmi, pripomienkami alebo aj žiadosti o spoluprácu. Počuli ste už o priamej demokracii? Funguje napríklad vo Švajčiarsku a umožňuje občanom priamo ovplyvňovať znenie právnych predpisov. A vedeli ste, že táto možnosť je aj na úrovni Európskej únie? Nazýva sa Európska iniciatíva občanov a po splnení podmienok sa ňou musí zaoberať Európska komisia aj Európsky parlament. Vedeli ste teda, že každý z nás je aj občanom Európskej únie? To znamená, že máme isté práva a povinnosti, ktoré nám prislúchajú nad rámec tých, ktoré nám vyplývajú z titulu štátnej príslušnosti. Vedeli ste, že každý z nás má právo na voľný pohyb a pobyt v rámci Európskej únie? Taktiež máme právo voliť a byť volení do Európskeho parlamentu. Hoci kedy sa môžeme obrátiť na Európskeho ombudsmana alebo na inú inštitúciu a odpoveď na náš podnet dostaneme v slovenčine. Čo je skvelé, nie? A povinnosti? Nezasahovať do práv a slobod ostatných ľudí a dodržiavať právne predpisy. Únia sa stará aj o ochranu spotrebiteľov. Zabezpečuje, aby sme boli chránení pred rizikami a hrozbami v oblasti nákupu a poskytovania tovarov a služieb. Vedeli ste, že vďaka európskej legislatíve máte právo na peňažnú kompenzáciu v oblasti dopravy? Napríklad, keď vám mešká lietadlo, vlak alebo je vám odopretý nástup na palubu lietadla?